Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetím. V šestej notke chcem získať legendárnu trofej, 7. časť. Čia je to slanina? Čije se salo? Banjo a piano. Banjo i pianina. Ona je spisovateľka. Vona písmenice. Je to lacné. Se. Dešovo. Moja mama je sestrička. Moja mama. Medsestra. Písať a čítať. Písate. I čítate. Moja mama išla do dôchodku. Je dôchodkyňa. Moja mama. Pensionérka. Je to drahé. Se. Dorogo. Ona je moja obľúbená spisovateľka. Vona. Moja obľúbená písmennica. Veľmi chutné jedlo. Duže. Smačné. Jíža. Nie, ona nie je dôchodkyňa. Ni. Вона не пенсіонерка. Що є на вечеру? Що? Є вона на вечерю. Не знаю, чи там справне то порадіє. Ну, що вона їсть? Так. Ні. On nie je vodič. Ni. Vin. Ne. Vodí. Či je to obed? Či se. Obed. Stojí to veľmi veľa. Se. Koštuje duže dorogo. A rád hrám na piano. Ja ľubľu hráte na pianino. On má rád tenis. Vin ľubiť tenis. Čo ona je na večeru? Še vona jísť. Teraz neviem zase to poradie, či to správne som dal. Čo ísť vona, čo vona ísť? Prehodím to. Ísť vona na večeru. Po druhý raz to mi s tom chýba. Čo vona ísť? Vona ísť. Čo vona ísť na večeru? Tak, jeden život mi zostal.